Snehulienka. Raz, uprostred zimy, keď snehové vločky padali z oblohy ako páperie, sedela jedna kráľovná pri obloku, ktorý mal rám z čierneho ebenového dreva a šila. A ako tak šila a hľadela na snehové vločky, pichla sa ihlou do prsta a 3 kvapky krvi spadli do snehu. A pretože sa červeň na bielom snehu tak pekne vynímala, pomyslela si: ako rada by som povila dieťa, biela ako sneh, červené ako krv a čierne ako eben. Čoskoro sa jej naozaj narodila dcérka, biela ako sneh, červená ako krv, s vlasmi čiernymi ako ebenové drevo. Pomenovali ju Snehulienka. Dieťa sa narodilo, ale kráľovná zomrela. Rok na to sa kráľ znovu oženil. Vzal si peknú, ale pyšnú a samoľúbú ženu. Nestrpela, že by ju niekto mohol prevýšiť krásou. Kráľovna mala zázračné zrkadlo. Keď sa doň pozrela, hovorievala: Zrkadlo, zrkadlo, povedže mi, kto je najkrajší v celej zemi? A zrkadlo jej odvetilo: Pani kráľovná, vy ste najkrajšia. A kráľovná sa uspokojila, lebo vedela, že zrkadlo hovorí pravdu. Snehulienka však rástla a bola čoraz krajšia. A keď mala 7 rokov, bola krásna ako jasný deň a krajšia ako kráľovná. Kráľovná sa počase znovu spýtala zrkadla: Zrkadlo, zrkadlo, povedže mi, kto je najkrajší v celej zemi? A zrkadlo odvetilo: Krásna ste, krásna, kráľovná milá, no Snehulienka vás krásou prevýšila. Kráľovná sa zľakla a ožltla a ozelenela závisťou. Od tej chvíle, len čo Snehulienku zočila, nenávistne sa jej v hrudi zovrelo srdce. A nenávisť a pýcha rástli v jej srdci ako bunina, čoraz vyššie, a dňom nocou ju zmáral nepokoj. Napokon si zavolala sluhu a povedala: Zaveď dievča do hory, nech ho viac nemám na očiach. Tam ho zmárni a pečienku a pľúca mi dones, aby som najisto vedela, že si rozkaz splnil. Sluha poslúchol a zaviedol dievča do hory. Keď však vyťahol poľovnícky nôž a chcel prebodnúť nevinné Snehulienkino srdce, dievča ho s plačom prosilo: Ach, drahý pane, neberte mi život. Pôjdem do hlbokého lesa a nikdy viac sa nevrátim. A pretože dievča bolo také krásne, sluha sa nad ním zľutoval a riekol: Tak choď, úbožiatko. Veď vás verťa čoskoro zožerie, pomyslel si. No predsa ako by mu bol kameň zo srdca odpadol, že nemusel zabíjať. V tom bežal okolo mladý diviačik, sluha ho pichol, vybral pľúcka a pečeň a zaniesol kráľovnej. Úbohá dievčička zostala v hustej hore samočička sama. Bolo jej mrkotno i pustila sa bežať. Utekala po ostrých skalách a trňoch, divá zver skákala popri nej, ale ani jedno zvieratko jej neublížilo. Bežala ďalej, kým ju nohy niesli, až sa už chýlilo k večeru. V tom zbadala malú chalúbku a vošla dnu, že si odpočinie. V chalúbke bolo všetko malilinké, ale také milučké a čistučké, že sa to ani vypovedať nedá. Bol tam bielo prestretý stolček so 7 tanierikmi, pri každom tanieriku lyžička s nožíčkom a vidličkou a bolo tam aj 7 pohárikov. Pri stene jedna popri druhej stálo 7 postieľok a na každej ľanová plachta, biela ako sneh. Snehulienka náramne vyhladla, vysmedla, no už zjedla z každého tanierika trošku zeleniny a chlebíka a z každého pohárika odpila kvapôčku vína, lebo nikomu nechcela pojesť všetko. Ukonaná si ľahla potom do jednej postielky, ale ani jedna nebola na jej mieru. Prvá bola dlhá, druhá krátka, až napokon 7 jej bola akurát. V tej aj ostala ležať a zaspala. Keď sa celkom zotmelo, prišli domov gazdovia. Boli to 7 trpaslíci, ktorí v baniach kopali a dolovali rudu. Zažali svojich 7 lampášikov a keď sa už v chalúbke svietilo, videli, že niekto tam bol, lebo nenašli všetko v takom poriadku, aký nechali pri odchode. Prvý trpaslík povedal: Kto sedel na mojej stoličke? Druhý povedal: Kto jedol z môjho tanierika?
Tretí povedal: Kto si ulamil z môjho chlebíka? Štvrtý povedal: Kto jedol z mojej zeleninky? Piaty povedal: Kto pichal mojou vidličkou? Šiesty povedal: Kto krájal mojim nožíčkom? Siedmy povedal: Kto pil z môjho pohárika? Na to sa prvý trpaslík poobzeral okolo seba a zbadal, že jeho postielku niekto pováľal. Povedal: Kto ležal v mojej postielke? Na to pribehli aj ostatní a volali: Aj v mojej postielke bol niekto. Ale keď sa na svoju postielku pozrel siedmy trpaslík, videl, že niekto si leží a spí. Zavolal ostatných, trpaslíci hneď pribehli, začudovane pokrikovali, priniesli 7 lampášikov a posvietili si na spiacu Snehulienku. Ach, ach, volali. Aká je krásna! Prenáramne sa radovali, dievča ani nezobudili a nechali ho v postielke spať. Siedmy trpaslík spal pri svojich druhoch pri každom hodinku a tak sa minula noc. Svitlo ráno a Snehulienka sa zobudila. Keď uvidela siedmych trpaslíkov, zľakla sa. Trpaslíci sa jej však priateľsky spýtali: Ako sa voláš? Volám sa Snehulienka, odvetila dievčina. A ako si k nám prišla? Vyzvedali sa ďalej trpaslíci. Tu im Snehulienka porozprávala, ako ju zlá kráľovna chcela dať zmárniť, ale sluha jej daroval život. Ako potom celý deň bežala, až napokon našla ich chalúbku. Trpaslíci jej povedali: Ak sa chceš o nás starať, variť nám, ustierať, prať, šiť a pliesť, a chceš všetko udržiavať v poriadku a čistote, tak u nás zostaň, ničom ťa neokrátime. Dobre, povedala Snehulienka. Z tej duše rada. Zostala pri trpaslíkoch a starala sa o poriadok. Ráno trpaslíci odišli do baní a hľadali rudu a zlato, večer sa vracali a na ten čas musela Snehulienka prichystať večeru. Cez deň bolo dievča doma samo, preto dobrí trpaslíci ju vystríhali. Chráň sa pred zlou kráľovnou, čo skoro sa dozvie, že si tu. Nikoho dnu nevpúšťaj. Kráľovná sa nazdala, že teraz je znovu najkrajšia. Stala si pred zrkadlo a spýtala sa: Zrkadlo, zrkadlo, povedže mi, kto je najkrajší v celej zemi? A zrkadlo odvetilo: Tu sa vám nik krásou nerovná, lež Snehulienka v lese hlbokom, kde 7 trpaslíkom opatruje dom, je 100 krajšia, pani kráľovná. Kráľovná sa zľakla, lebo vedela, že zrkadlo hovorí pravdu. Už vedela, že sluha ju oklamal a že Snehulienka žije. A tak poznova hútala, ako ju skántriť. Lebo kým nebola najkrajšou v celej krajine, závisť jej nedožičila pokoja. A keď napokon čosi vyhútala, namaľovala si tvár a obliekla sa ako stará kramárka, že by ju nik nebol spoznal. V takom prestrojení šla potom cez 7 vrchov k 7 trpaslíkom, zaklopala na dvere a volala: Kúpte si pekný tovar, kúpte si pekný tovar. Snehulienka vyzrala oblokom a volala: Dobrý deň, kmotrička, čo máte na predaj? Dobrý tovar, pekný tovar, odvetila kramárka. Šnurovačky vo všetkých farbách. A hneď aj vytiala šnurovačku z hodvábu. Túto statočnú ženičku môžem vpustiť. Pomyslela si Snehulienka, sňala z dverí závoru a kúpila si utešenú šnurovačku. Dievča, povedala kramárka, ako to vyzeráš? Poď, nech ti poriadne zašnurujem životík. Snehulienka nepomyslela na nič zlé a stala si pred kramárku, aby ju do novej šnurovačky stiahla. A kramárka ju chytro sťahovala a pritiahla šnúrku tak tuho, že Snehulienka stratila dých a ako mŕtva klesla na zem. A teraz si už najkrajšia, povedala zlá kráľovná a náhlila sa preč. Onedlho, keď sa zvečerilo, prišli domov 7 trpaslíci. Ako sa však zľakli, keď videli, že ich milá Snehulienka leží na zemi. Bola celkom ako mŕtva, ani len brvou nepohla.
Zdvihli ju a keď videli, že je natuho posťahovaná, prestrihli šnurovačku na dvoje. Tu Snehulienka začala tížko dýchať a pozvoľna sa vracala k životu. Keď trpaslíci počuli, čo sa stalo, povedali: Tá stará kramárka nebol nini, ako ctíbažná kráľovná. Chráň sa a nikoho dnu nevpúšťaj, keď nie sme doma. Sotva zlá stvora prišla domov, stala si pred zrkadlo a pýtala sa: Zrkadlo, zrkadlo, povedže mi, kto je najkrajší v celej zemi? A zrkadlo odvetilo ako prv: Tu sa vám nik krásou nerovná, le Snehulienka v lese hlbokom, kde 7 trpaslíkom opatruje dom, je 100 krajšia, pani kráľovná. Keď to kráľovná počula, tak sa preľakla, že sa jej všetka krv nahrnula k srdcu. Už vedela, že Snehulienka znovu ožila. Ale teraz, zastrájala sa, vymyslím niečo, že ťa načisto zmárnim. Vyznala sa v bosoráctve a zotovila otrávený hrebeň. Na to sa preobliekla za starenku. Znovu išla cez 7 vrchov k 7 trpaslíkom, zakopala na dvere a volala: Kúpte dobrý tovar! Snehulienka vyzrela von a povedala: Len si choďte s Pánom Bohom, ja nesmiem vpustiť nikoho. Ale pozrieť sa ti hádam dovolili, povedala starena, vytiahla otrávený hrebeň a ukázala ho dievčaťu. Snehulienke sa hrebeň tak zapáčil, že sa dala obalamutiť a otvorila dvere. Keď sa už dohodli o kúpe, starena povedala: Tak, a teraz ťa poriadne učešem. Úbohá Snehulienka nepomyslela na nič zlé a starena sa pribrala k robote. Sotva však hrebeňom zahriabla do vlasov, jed začal pôsobiť a dievča v mdlobách kleslo na zem. Ty stelesnená krása, zvolala zlomyselnica. Už je s tebou, amen. Našťastie sa čoskoro zvečerilo a 7 trpaslíci prišli domov. Keď uvideli Snehulienku, ako mŕtvo ležať na zemi, hneď začali podozrievať kráľovnú a hľadali, čo zase vykonala. Až našli otrávený hrebeň. Keď ho vyťahli z vlasov, Snehulienka precitla a porozprávala, čo sa jej stalo. Trpaslíci ju znovu varovali, aby dávala na seba pozor a nikomu neotvárala. Medzitým si kráľovná stala pred zrkadlo a spýtala sa: Zrkadlo, zrkadlo, povedže mi, kto je najkrajší v celej zemi? A zrkadlo odvetilo ako prv: Tu sa vám nik krásou nerovná, le Snehulienka v lese hlbokom, kde 7 trpaslíkom opatruje dom, je 100 krajšia, pani kráľovná. Keď kráľovná počula, čo zrkadlo vraví, zachvela sa, zalomcoval ňou hnev a zvolala: Snehulienka musí zomrieť, aj keď sama na to doplatím životom. Potom odišla do zastrčenej osamelej komórky, kam nik nechodieval, a zhotovila jedovaté jablko. Zvonku vyzeralo pekne, biele s červenými líčkami, že každý, kto ho videl, dostal naň chuť. Kto však z neho zjedol čo len hlb, musel zomrieť. Keď si kráľovná prihotovila jablčko, pomaľovala si tvár a preobliekla sa za sedliačku. Znovu išla cez 7 vrchov k 7 trpaslíkom. Zakopala na dvere, Snehulienka sa vyklonila z obloka a povedala: Nikoho nesmiem vpustiť, 7 trpaslíci mi to zakázali. Rob ako chceš, odvetila sedliačka. Ja si jablčka predám tak či tak. Na, jedno ti dám. Nie, povedala Snehulienka. Nič si nesmiem vziať. Variť, že chcem otráviť, povedala sedliačka. Lala, rozkrojím jablčko vo dvoje. Ty zje červenú polovičku, ja bielu. Kráľovná však urobila jablčko tak umne, že jed bol iba v červenej polovičke. Snehulienka by si rada bola na jablčku zamaškrtila. Keď videla, že sedliačka ho je, neodolala, načiahla ruku a vzala si otrávené jablčko. Sotva dom zahryzla, lesla mŕtva na zem. Kráľovná sa jej hrozivým pohľadom prizrela, zachechtala sa a riekla: Biela ako sneh, červená ako krv, čierna ako ebenové drevo.
Už teba trpaslíci neprebudia. A doma sa spýtala zrkadla. Zrkadlo, zrkadlo, povedže mi, kto je najkrajší v celej zemi? A zrkadlo konečne odpovedalo. Pani kráľovná, vy ste najkrajšia. Teraz sa už jej srdce upokojilo, ako sa len môže upokojiť srdce plné závisti. Keď trpaslíci prišli večer domov, našli Snehulienku ležať na zemi. Ani len dých jej nevychádzal z úst. Bola mŕtva. Zdvihli ju, hľadali, či nenájdu niečo otrávené. Rozopli jej životík, prečesali vlasy, umývali vodou i vínom. Všetko márne. Dievča bolo a zostalo mŕtve. Trpaslíci položili Snehulienku na mári, všetci 7 si k nej posadali a 3 dni plakali. Potom ju chceli pochovať, ale vyzerala tak sviežo, ako by bola živá, ba aj líčka sa jej červenali. Nuž si povedali, nemôžeme ju spustiť do čiernej zeme. Dali urobiť priezračnú sklenú truhlu, že do nej bolo vidieť zo všetkých strán, vložili do nej Snehulienku a na vrchnách zlatými písmenami napísali jej meno i kráľovský pôvod. Potom truhlu vyniesli na vrch a jeden trpaslík vždy držal pri nej stráž. Aj zvieratká prišli a oplakávali Snehulienku. Najskôr sova, potom havran a na ostatok holúbok. Ležela Snehulienka v trúhle dlho, predlho, no vôbec nepráchnivala. Vyzerala, ako by spala. Stále bola biela ako sneh, červená ako krv, s vlasmi čiernymi, sťa eben. Stalo sa raz, že cez horu, v ktorej bývali trpaslíci, cvalal na koni kráľovský syn a prenocoval v ich chalúbke. Len čo uvidel na vrchu truhlu s krásnou Snehulienkou, povedal trpaslíkom. Dajte mi tú truhlu a ja vám za ňu dám, čo si zapýtate. Ale trpaslíci mu povedali. Nedáme si ju ani za všetko zlato na svete. Kráľovič na to riekol. Tak mi ju darujte, lebo ak už Snehulienku neuvidím, neoddá sa mi žiť. Budem si ju vážiť a ctiť ako svoju najmilšiu. A keď to kráľovič vravel, dobrým trpaslíkom ho prišlo ľúto a truhlu mu dali. Na to kráľovský syn rozkázal sluhom, aby truhlu odniesli na pleciach. Ako tak išli, podkýnali sa o krovie a pri tom natriasaní vypadlo Snehulienke z hrdla otrávené jablko. O malú chvíľočku otvorila oči, nadvihla na truhle vrchnák, sadla si a zvolala. Ach, kde som to? Kráľovič jej radostne odvetil. Tu si, pri mne. Potom jej porozprával, čo sa stalo a povedal. Veľmi, preveľmi ťa mám rád. Poď so mnou do zámku môjho otca a staň sa mojou ženou. Snehulienka privolila, išla s kráľovičom a potom sa s veľkou nádherou a prepichom slávila svadba. Na svadbu pozvali aj zlú kráľovnú. Keď sa už obliekla do krásnych šiat, stála si pred zrkadlo a spýtala sa. Zrkadlo, zrkadlo, povedže mi, kto je najkrajší v celej zemi? A zrkadlo odvetilo. Tu sa vám nik krásou nerovná, lež storaz krajšia je mladá kráľovná. Zlostnica zazlorečila a pochytili ju taký strach, taký prenáramný strach, že si raz nevedela rady. Spočiatku nechcela na svadbu ísť, nemala však pokoja, musela sa schystať a vidieť mladú kráľovnú. Keď do zámku prišla, spoznala Snehulienku a od strachu a ľaku stála ako stĺp, ani sa nepohla. V tom jej už pristrčili železné, do červená rožeravené črievice. Musela si ich obuť a tak dlho tancovať, kým mŕtva neklesla na zem. Ak sa vám nahrávka páčila, budem rada, ak dáte palec nahor a pridáte sa k mojim odberateľom.